Jest aspoň kúsok. Jaj, to tam dám, áno, tak to, joj, to jak to tam mám dať, neviem, tak to tam dám, áno, joj, jazykom, ja kuchár je, Maria, to mám úplne nehrozno, no to nič, to je, to není, jaj, mne sa to upecie rýchlo, toto není, no tu je kniha, no, jej, tak kde to tam, no to nedá mi dobre, jak to mám urobiť, to tak smrdí. Ježiš Maria, ja som to zle urobil. Ja som to zle urobil. Rýchlo, zle. Jaj, to čo bolo? Oni vejú, to čo je? To čo je? Pánvica. To čo je? To je divné. To vás robil. Potom ideme urobiť barbecue. OK. Takže, tak toto tam dáme. Obsolíme trocha, dáme tam trocha neviem čoho a olej. Tak. No to si, konečne. A som si dopal. Kde to tam mám dať? Ježiš Maria. Ide po nejakú vec, aby sme zapálili. Jaj. No to ti to, aby si sa nepopral. Ježiš Maria, to je dobre. A druhý pár u konca.